va a scusi del cash. Ecco qua, perciò sono andato tutto da Padò. Sono sei pomeri, ecco. Ci sposeremo, cioè. Se stai a Singe. Poi ho visto questa carlì. Io sono una invece. Oh. Som ne trafil, ja som za druhé. Pohľa, dám postrech. Pozerám, že tak neznáme osoba, už toho som si nehral. Som ti chýbal, čo? Už sa tre. Aj... Je flákať fatko. A? Už... A? Pozná ho, pozná ho. Vie sa to o ňom všeobecne. On už išiel spať. Plakač Fabko dneska hral. Ale ja vás po tejto hre opúšťam, idem spať. Predo mnou. Enemies ahead! To odsúme. Ďalšie vnútri. Marked a location. Dostal. Uviebali. A ty koko ďalší nám ešte do chrbta prišli. To sa už potrebuješ hilnúť, nové veci nabrať a tak. On na druhú stranu spadl, ježiš, a koko. Ježiš, píši, nemám zbraň. Už mám M16, nemám auto, a už mám automat. Poďže na druhej strane sú. Neviem, kde je. Potrebujem pomôcť u teba. Čo idem? Potrebujem si aj heal zobrať. Pravo, kde si? Hotovo. Pokom. Nie. Ježiš. Ježiš, ideš a čo? Enemies ahead. Pôjdeme tam. V tom veceri. Aj v dome, aj v tomto sú. V meste. Kde pred nami, či kde? Tu pred nami, v dome. Týchto tu hneď? Vybavené. Presne tam v tom meste sa ukrývali. Vidím ho. Ja. Kde? Icho, pri nás! Enemies ahead. Vzadu vidím jedného. Nice. Bacha, granát, bacha, choď preč. Ešte jeden, choď preč, choď preč. Kurva. Zdravím ťa. Koľko ich to hádžeš? Už nás. Odzadu. Kde? Neviem. Vidím ho. Vidím ho pri strome. Dostal hlavu. Na trojkovú hlavu. Enemies ahead. Ježiš, druhý. Po strane. Chýbujem sa. Zrám tú mudrú budovu, nič tam nevidím. Neviem, ktorý strom to bol teraz. Že nie. Nie, tu je pri mne. Pri tebe? Sa pohľadí. Tekám k tebe? Dorazil.
Neviem, že tu je, si v trávce. Enemies ahead. Šibrinku je kokot. Spoza nás. Tam treba, aby sa nedvihli. Poď, ideme na toho stôl. Mesta vidím ho. Dostal. Kde? Pre tebou. Skadovala. Dostal. Nice. Headshot. Som ho trošku zmiatol s tým autom. Nie, je tam. Kde? V zóne. Kde? V zóne? Nice. A vidím ho. Vidím druhého. Nice. Som nastrojil. Rozpadlo s tým, čo tam robí. Mŕtvý boli, vieš. Idem ho vylútiť. Priem. Poď potom, treba nám ísť prijať. Prebiehajú do zóny. Tu podo mnou. Dal ho. Pacha, ešte jeden. Enemies ahead. Vidím ho. Mierí na mňa. Dostal. Enemies ahead. Ešte jeden. Tam je? Mhm. Knutého má dva na jedného, sme kľud. Nemá šancu vyzbyť. Idem tam. Nie, stoj, ľud. Pozri sa, kde som. Nie, odbehol. Vidím ho. Kde? Označ. Enemies ahead. Tam je, tam, v tom dome. Poza tie skaly beží. Tam je niekde, hej. Enemies ahead. Prečo mi nedal kill, čo sú dva je? Nemôžem zdvihnúť. Kde si ho dal? Vľavo. No tak to... Enemies ahead. No tak to neviem. Ja pozerám. Práve pozerám tam furt. Pozri sa k nemu. Nice. Tam je. Enemies ahead. Čist. Sme na skále. On je v zóne, ten kokot. Ľud, kľud, my tiež. Ľud. Dobre, poďme tam. Aha, ježiš. Kokot prostý. Tu je pod nami. Enemies ahead. Nevidel som ho. Dostal, poď. Ľud, nebudeš tam jak reť. Odkiaľ ten po mne strieľal? Už viem, kde je. Predo mnou niekde v dome. V tom zelenom, predo mnou. Tu. Enemies ahead. Nevidím ho. A, uteká. Dostal. Dostal. Prebehli. Ľud, maj ľavú stranu. Dvoch. Piči, ako ma. Oh.
Hoď čo, smoke. Vyhneme. Môžeš. Dobre, druhý tým, druhý tým. Pošla spravo z cesty. Sú tu dvaja. Hej, hej, vidím som. Ja som do vody spadol. Kokot. Kde si? Pri tebe, pozor, spoza teba. Kde? Poznáš čo? Pri mne je ďalší. Jeden je dole. Pri mne. 100 metrov si. Fleru mal, hej? Musíte čovať. Aha. Pravo. Tak domov, kde som. Vidíš? Ja som ho trafil, hej. Kde? Kopci či kde? Enemies ahead! Vieš, ja skupci. Za nami ide. Dostal, ježiš. A ja. Bola mi rovno baterka na to, či ho nejsi. Už je out. Aj mŕtvy. Bol iba knoknutý, niekoho tu má. Musím sa hýbnúť. Osmičkový skôr, ak by si chcel. Mám šestku. Daj, tu má šestku. Mám šesku. Keď ideme? Ideme hore na kopec? Dodáva? No. A skupce? Zrovna uvidia. Skupce ich pojebem. Viem, ale tam nepreutekáme do piči. Môže ja idem poza kopec. Môže, skupca. Skupca. Viem. Po tebe? Mhm. O mne nevie. Vidím ho. Kde? Doprava utekal. Enemies ahead! Tam je? Mhm. Bežím zo zónou. Ježiš, odzadu. A ty kde si mi utekal? No ty si... Chápeš to? On ma zadu prosím. Prečo si odišiel?